Dá sa vyčísliť, koľko tepla odrazí protislnečné sklo? Protislnečné sklo, konkrétne napríklad tento Coolite SKN 165, zredukuje približne o polovicu objem tepla, ktoré sa dostane do interiéru cez sklo, keď to porovnáme so štandardným trojsklom, ktoré protislnečnú ochranu alebo funkciu nemá. Dá sa číslom vyjadriť aj konkrétna účinnosť protislnečného skla? Áno, dá, samozrejme. Solárny faktor, ktorý sa označuje malým písmenom G, pohybuje sa v rozmedzi od 0 po 1. 1 znamená, že pri priamom osvite skla mi všetko teplo mi prestúpi do interiéru. 0 znamená, že mi do interiéru zo slnka pri priamom osvite cez sklo neprestúpi teplo žiadne.